Toto nie je len obyčajná plastová fólia, je to prenosný ochranný kryt proti mrazu, ktorý je teplejší ako izolovaná krabica zo skleníka alebo akékoľvek iné zariadenie na ochranu pred chladným počasím. Ak nechcete, aby vaše ťažko vypestované kvety, rastliny a ovocné stromy zamrzli, nezabudnite ich ním prikryť pred výrazným poklesom teploty. Jednoducho ho nasaďte a potiahnite nadol, aby ste ich ochránili pred vetrom, chladom a mrazom. Navyše, zosilnený priehľadný materiál udržiava rastliny v teple a vlhkosti a zároveň umožňuje prechod svetla a vzduchu, čím sa zabezpečí, že vôbec nebránia ich rastu. S klesajúcimi teplotami určite využite toto vetrúodolné a izolačné vrecko na prikrytie rastlín citlivých na chlad. Tento materiál nielen chráni pred vetrom a mrazom, ale tiež prepúšťa svetlo, čím zabezpečuje normálnu fotosyntézu a rast. Vyrábame ich vo vlastnej továrni, čo zaručuje kvalitu a konkurencieschopné ceny. Navyše sú opakovane použiteľné. Budú slúžiť ako teplý kabát pre vaše rastliny každú zimu. Vhodné pre črepníkové aj prízemné rastliny, nezamrznú ani v snehu. Ak máte izbové rastliny, určite si ho musíte kúpiť.